Ajde. Da, zašlo si. Ja možem sa mnou zjeći. No, ko si ti prišel? To je moj osobni pravokaz. Kedy aký osobný prepis? Môj. Súčilka si je rodný list. Rodný list to je... Aha, to je to, čo Tu si je občianstvo. Aha, no dobre. Tu si je to, inde. To potvrdenie, že nemáš potvrdenie? No. Dobre. Potvrdenie od učiteľa ste nesli, že si to je našol. Aha, dobre, vidím, podpísal sa, dobre. Z hudobnej. A ja som našiel, ešte človek žije. A čo, spieva, ešte robí? Spieva. A ako je mu? Pred penziu. Aha, dobre, toto spravím. Aj od tete Marky, čo zameta tam chodbu, aj ona ešte chudina robí tam. Aj ona mi doniesla, aj tu píše, že sa pamätá, že som 16 rokov rozbil ten oblok v chodbe. A že myslela skladať, aj to žena potvrdil. Aj to som si Dobre, všetko je to šore teraz. Teraz už. Všetko je kompletované, čo sa týka papierov. Ešte mi len pozri takto, na to zakončíme už raz, čak, lebo zajtra už posledný deň tomto roku robíme. Potom už nebudeme robiť, čo ja viem, tam do 8. januára nebudeme robiť. No ale zajtra ešte, aj bude hotovo. Zajtra doved ešte týchto učiteľov, ak prídu sem, ak mi to potvrdia, ak ja to tak viem. Ale máš ich... Dobre, to podpis, to mohol podpísať, ako ja to môžem vedieť, že oni potvrdia, že to oni naozaj podpísali, aj potom mi tu ešte jeden papier podpíšu, aj to bude potom pre. Aj šore. Potom odídeš tým všetko do MUP-u, čak? Aj oni si potom dajú osobný preukaz a potom ty ďalej si slobodný, čak? Potom je to riešenie. Sme sa dohovorili? Len učiteľov, ak prídu, ak mi to tu potvrdia, že oni podpísali aj... To ti uplatil. Aj donies mi tie uplatnice, tak ja vidím, že je to zaplatené. Môžem ti, ja to tentokrát nemôžem ja teraz... Tak, ako myslíš mi uplatnice donies, vieš, ako to ide, nie? Aj sa môže. A ako? A nie, to je, čo zajtra, to je hotovo. Potom si ty už na koni. Ajde, čo teraz? Čakaj, ja mám na to robiť, hádam.